Hej? Červené svieti. Dobre. Tarzan príde, povedal, že príde otočite na 6. No, tuto je jasno. Tu je jasno, poviete, jasno je. Zore je také, no. Je tu pekne, je tu pekne. Tu filmujeme, akorát rozumieš, ako nalievame vodu. Goľombiom. No áno, áno, stíhame, my máme odblbovať za už to dolieva vodu akurát. Áno, tu sme, tu je pri nás. My sme na mieste štartu. Čoho? On nás, áno, on nás presťahoval. My sme prišli na pumpu, natankovali sme a zavolali sme mu ráno po tretej. No, počkaj, tam ešte nemá na... No. No ešte nemám podolievané. Zakladal. Neviem, či to bude stavať o pokus. Ako ešte má akýsi zvolený, desika. Aj tuto sa otočí, aj na vozíku. Ja viem, že keby bolo aj 3/4, ale no. Nič, bez vetre je tu. Bez vetre. Hej, jasné. Hej, dobre. Dobre, ja si skôr môžeme byť, daj sa mi normálne odvať. Dobre, čau. Dobre, ponalievaš, ja idem bombovať, hej? Dobre, môže.